V romantickom prostredí Bohunického kaštieľa sa koncom októbra uskutočnil prvý ročník súťaže s názvom Chute a vône Vršatca. Súťažilo sa v pečení sladkých i slaných pochúťok, ale aj v tom, kto pripravil najlepšiu domácu pálenku. Aké chute a vône nakoniec presvedčili porotu, zistíte v našej poslednej reportáži. Súťaž o najlepší recept na najlepšiu domácu pálenku zorganizovala miestna akčná skupina Vršatec. Tá združuje 21 obcí od Hornej Súče až po Červený kameň s cieľom rozvíjať vidiek a zlepšiť štandard života obyvateľov na tomto území. Dnešné podujatie je robené vlastne pre našich občanov. Jedná sa o súťaž v pečení o najlepší tradičný recept v sladkých a slaných koláčoch. Teda táto časť súťaže je rozdelená na tieto dve kategórie. A následne tu máme o najlepšie pálené, domáce pálené, ktoré je zase rozdelené na slivovicu a iné destiláty. S tým, že vlastne zasada tu odborná porota, ktorá hodnotí. Celkovej súťaže predchádzal zaujímavý program, kde nám pomohli naši ľudia z nášho územia, boli tu základné umelecké školy. Máme pripravený pre ľudí catering, samozrejme môžu si voľne pozrieť múzeum tu v Bohuniciach, kde sa nachádzame. No a samozrejme aj okoštovať tieto úžasné dobroty. Do súťaže bolo prihlásených 25 receptov a 35 ovocných destilátov. Pre obe kategórie tak musela byť zostavená odborná porota, ktorá rozhodovala o víťazoch. Čo sa týka tej pálenky, zasadá porota, ktorá je v nepárnom počte, s tým, že má vopred zadané kritériá. Sú to všeobecné kritériá, ktoré sa vlastne pri takýchto ochutnávkach používajú. To znamená, je to jemnosť pálenky, jej chuť a tak ďalej. Tie kritériá sú všetky rozpísané a postupne sa prideľujú body. No a čo sa týka toho pečiva, tak samozrejme takisto boli nastavené kritériá s tým, že máme odborníkov z oblasti gastronómie, ktorí priamo prišli nám tieto naše recepty vyhodnotiť a spoločne si sadli a nejakým svojím spôsobom, každý keď okoštuje, tak sa dohodne na tom pridelnom počte bodov. Bohunický kaštiel bol presýtený nádhernými chuťami a vôňami, čo doňho lákalo aj návštevníkov. Tí sa po ochutnávke súťažných pochúťok zhodli, že porota nemala ľahké rozhodovanie. Vybrať z toľkých koláčov jeden z najjedinečnejšou receptúrou z domácich surovín s lahodnou vôňou a estetickou dokonalosťou bola naozaj fuška. Záležalo veľmi na tom, či to byli staré nejaké teda recepty, anebo nejaké takové nápadité. A vychádzali sme proste z toho, že čo bolo nápadité, pretože takové neobvyklé pre tento náš kraj alebo oblasť. Bolo to veľmi náročné na to, aby sme vybrali ten najlepší recept, ale ja si myslím, že teda podľa chuti, ktorú sme teda všetci piati koštovali, tak to bolo, ja myslím, že sme sa zhodli. Zhodli sme sa vo všetkom teda tak, jak by to malo byť. Aj degustačná komisia sa veru potrápila. Čakali na nich slivovice, hruškovice, marhuľovice i iné ovocné mixy. Prvé miesto za čistú ovocnú vôňu, harmonickú chuť, jemnosť, iskrivú čistotu a zodpovedajúcu farbu však mohli udeliť len jednej slivovici a jednému ovocnému destilátu. V čom spočíva degustátorské remeslo? Asi v tom, že musíte dokonale ovládať vôňu a chuť toho, čo hodnotíte. Čiže musíte mať dobré zmyslové vlastnosti, nesmiete byť pri hodnotení príliš veľa najedená, nesmiete byť chorá, nesmiete mať nádchu a nesmiete byť ovplyvnená niečím iným, nejakými inými zložkami. Vo finále zvíťazila slivovica z roku 2003 a mix ovocia z roku 2000. Za najlepšiu slanú pochúťku porota zvolila hubovník. Prvé miesto v tradičnosti si vybojovali tvarhové guľky a cenu za originalitu si odniesla čokoládovo-malinová torta. Najúspešnejším sladkým receptom nakoniec boli palacinky od pani Kebískovej. Boli to hruškové hrtánky. Tento recept pochádza od starej mamy, od mojej maminky, ktorá už nežije. A je to vlastne len obyčajné zemiakové cesto, varené hrušky pomleté, namočené cesto v tej hruškovej vode, zatočené hrušky donútra posypané makom. Prečo ste sa rozhodli zúčastniť takejto súťaže? Rozhodla som sa súťažiť, pretože boli vyhlásené staré recepty, nie nové. A na tieto staré recepty sa už pomaly zabúda a deťom veľmi chutia, tak preto. Na záver sme si teda trochu pospomínali na recepty starej matere a tí, ktorí si ich už nepamätajú, snad načerpali novú inšpiráciu. V ďalšom vydaní relácie si pripomenieme zase významné výročia a prinesieme aj viacero noviniek. Zatiaľ sa majte pekne. Dovidenia.